ja, Koko. Áno, študujem marketingovú komunikáciu v Trnave. Prečo by som sa práve ja mala stať vašou blogerkou? Jednoducho, pretože som komunikatívna, kreatívna, spoločenská, milujem zábavu, fotografovanie, cestovanie a najmä umenie. Ich spreche flüssig Deutsch and speak very good English. Nevadí mi stráviť noc na letisku v Miláne, či bývať v Ríme v čínskom hosteli. Ale už ma naozaj nebaví nudný život v Trnave, preto vás prosím, splňte mi môj sen a dovolte mi podeliť sa o moje zážitky aj s ďalšími ľuďmi. Tak 15. ma čakáte?